Čau, zdravím všetkých, s vami je vždy pozitívne naladený asi mister a dneska vás vítam pri takom špeciálnom videu. Je to tak, toto video je veľmi špeciálne, lebo spoločnými sílami, spoločne sme dali 1 milión odoberateľov. Zdravím všetkých, s vami je asi mister. Čo ti? 600 odberateľov? Sorry bracho, ale mám radi veľká kakao. Are you ready for it? Snažím sa byť vždy pozitívne naladený. Nie je to už také ľahko, volraj! Idem sa práve Padáme. Nehý bol, tak toto je mega! Ročník 95. Letí do vesmíru! Ako každý rok aj tento rok zapalujem. Veľmi pekné. Všetci sa zmenili na zombíkov. Čo ti dáva, teraz som sa Lifeguard is back. Hráme normálne, že zničila môj život. Tuto mám počítačik, kde natáčam stole. A potom ťa to zabije. Dobre, skočím rýchlo na reflex. Dobre, dal som to. Prach tu, prach tam. Zachráň sa 3 víc, prosím. Tam nejde. Koleno to vyratá na hlave. Dole. To je karma, humor. Dáva ten jazyk a takedy nie. Pozri sa, tu by sme sa zmestili všetci. Dobre to vyzerám. Epa, to dogáne. My sme pasi. Z každej jednej strany idú po nás. Pozrieť sa, oni sú zhypnotizovaní. Tam je, ja neviem. Toto je otázka, ktorá je... Hej, Pou, čo si Teraz prosíš? budem kopať ľavou nohou. Teraz ste mohli vidieť našu spoločnú cestu. Mám trošku viac vlasov, mám už aj bradu a už nejsem taký mladý, jak na začiatku. Mám nejaké tie vrásky, proste už som trošku starší, lebo prešla nejaká tá doba. Ale chcem sa vám poďakovať z celého srdca, že sme dali 1 milión odoberateľov spoločne. A to všetko vďaka vám. Splnil som si svoj detský sen, ktorý som ani nemyslel si, že dakedy bude. Aby som to upresnil, toto neberte ako miliónový špeciál, toto je skôr také kecacie video a poďakovanie za to, že sme dali 1 milión. Stále nemôžem uveriť, že mám milión odoberateľov. Kto nevidel reelska, tiktoky, shorty, tak máme tu malú ukážku. Jeden, prosím. Musíme to už dať. Poď. Ja mám spotené ruky. Počkaj. Let's go! Naozaj sa vám chcem poďakovať z celého srdca, že sa mi splnil môj detský sen. Proste keď som sledoval tých youtuberov na začiatku, Ryana, nemôžem ani teraz to meno povedať. Keď on dosiahol svoj prvý milión odoberateľov, to bolo strašne dávno. To bol prvý človek, ktorý dosiahol v tej dobe milión odoberateľov. Ďakujem, že sa mi podaril, vďaka vám samozrejme, splniť detský môj sen a som rád, že ste boli so mňou a že ste so mňou stále na tejto ceste za... Už ani neviem za čím, už keď sme dali milión, tak kde bude ten ďalší limit? 2 milióny odoberateľov? Možno raz a... Možno raz. Takže hej, kamoška, čo teraz pozeráš toto video, dobrú chuti prajem, určite si zobral nejakú fajnovú mňamku a poďme sa porozprávať, tak jak za starých čias proste, len tak si pokecať. Ja, ty, ako za starých čias, keď som natáčal také videá, kde som iba tak s vami kecal. Chýba mi to a toto podľa mňa je tá správna príležitosť, toto video, len tak si s vami pokecať a nejak si to tak zhrnúť, čo bolo, čo bude a tak ďalej. Ale úprimne, kamoš, ja stále neverím, že sme dali ten 1 milión. Fakt, kebyže mi to niekto povie na začiatku, že dakedy dám 1 milión, kurník, to by som si aj nevedel ani predstaviť. Normálne sa mi slzy tlačia do očí. To je extrém, to je fakt extrém. Kam, ja neviem. Bola to ťažká cesta, poďme sa o nej porozprávať. Začiatky sú ťažké, obzvlášť v tej dobe, v ktorej som začínal ja. Nemali sme fancy mikrofóny, fancy kameru, fancy svetla, nič také. Mali sme mobil, mali sme nejaký lacný mikrofón, by the way. Toto je môj prvý mikrofón, už je taký rozpadnutý, ale hej, aj to som nemal na začiatku. Chápeš, nebola dôležitá technika, akú máš. A to platí aj doteraz. Ty nepotrebuješ drahé vybavenie, aby si začal na YouTube niečo točiť. Proste ten nápad, tá myšlienka, to je tá hlavné. Kámo, facecam kamera, ktorú mám, má 6 alebo 7 rokov. Vadí to niekomu? Ne, lebo všetci prišli na to videjko. To, že ma tam vidíte takého maličkého, nič na tom nemení, na tom fakte, že nepotrebuješ drahú techniku. Poznám youtuberov, ktorí majú kamery za 5000 eur, ale... Na čo? Ja tiež nehovorím, že tá moja kamera bola lacná, keď som ju kupoval, ale začínal som normálne na zemiaku. To vôbec nebola kamera, to bol fotoaparát, ktorý mal funkciu natáčať videá. Síce videá vyzerali jak zo zemiaku, ale v tej dobe to nikomu nevadilo. Už teraz máš mobilný telefón pri sebe, ktorý má podľa mňa super kvalitu, takže nepotrebuješ nič viac k tomu, aby si mohol začať natáčať na YouTube. Ešte raz to hovorím, na YouTube. Ja som začal natáčať hry. Moje prvé video bolo Borderlands 2. Poďme si pozrieť malú ukážku. Zdravím všetkých, s vami je asi mister. Dneska budeme hrať Borderlands 2.
Keď si to porovnám, bol som tam mladý, som sa bál, som sa hambil, ale on to časom všetko opadne a som veľmi rád, že som začal natáčať videa na YouTube. Mikrofón som tam mal úplne starý, zničený, rozbitý. Mám taký pocit, že som to ukradol zo strednej školy a taktiež som tam ukradol aj klávesnicu. Moje začiatky boli ťažké, lebo som študoval na strednej škole a mal som aj brigádu, takže nejako to tak sklbiť, aby som ešte natáčal, bolo dosť ťažké. Obzvlášť toho, že som vyrastal na dedine a nemal som tam dobrý internet, takže mi video nahrávalo 6 hodín. Si predstavte, že 6 hodín sedíte pri počítači a nahrávať sa vám videjko pomaličky. Mal som pomalý internet, niekde 250 KB za sekundu sa mi to nahrávalo. Alebo za minútu, alebo jak to je. Ale je to moje hobby, je to moja vášeň. Kámo, ešte pred YouTubeom som tvoril videjka. Kto si pamätá portál checknito.sk, tam som taktiež natáčal gameplay a to sa píše rok 2007, 8, 9. Ja natáčam videa strašne dlho, proste je to moje hobby, je to moja vášeň, je to moja láska a ja milujem natáčať videa. Ja nejsom z tých youtuberov, čo prišli, videli nejaké zárobky, videli nejaké bohatstvo a tak ďalej. Kámo, v 2007, 8, 9 nebolo žiadne také. Tvorili sme videa pre radosť a v podstate to robím aj doteraz. Síce YouTube ma kontroluje, že čo môžem hovoriť, čo môžem točiť a je to dosť ťažké sa nejako vybalancovať, ale snažím sa to. Bol som aj stratený, poviem na rovinu, keď vkladáte do niečoho úsilie a nevracia sa vám to naspäť, tak sa cítite demotivovaní. To som bol aj ja. Presne tak. Ja som bol vždy na základnej a na strednej škole triedny šašo. Ja som bol najväčší zabávač, som ich zabával a to bol môj hlavný cieľom. Proste zabávať masy ľudí. A keď tie videá nikto nevidel, lebo v tej dobe na YouTube bolo strašne málo ľudí, čo pozeralo priamo slovenských alebo českých youtuberov, tak som bol taký smutný. Ale som si povedal, sral to pes, baví ma to? Baví ma to. Budem točiť? Budem točiť. Je to moje hobby? Je to moje hobby. A to je podľa mňa rozdiel medzi OG youtubermi a ľuďmi akože teraz. Neberte to zle. My sme začínali všetci. Dušan, Slážo, Gogo, Ment, Gamer, Pedro, Minecraft. Boli sme mladí, bavilo nás natáčať videá a nevideli sme za tým žiadny zisk, lebo v tej dobe nebol žiadny zisk. Vtedy sa nedalo zarábať na YouTube. A dnešná generácia, nehovorím to samozrejme na všetkých vo všeobecnosti, iba tak na nejakých pár príkladov, čo sa mi stalo. Budem natáčať videá a budem milionár. Kámo, ináč ten hlas som strašne dlho nepoužil. Proste ne, naša generácia OG youtuberov, českých, slovenských, to robila kvôli zábave, kvôli pobaveniu, kvôli hobby. Dnešná generácia českých, nových youtuberov, nie všetkých samozrejme, to robí iba... Je to tak, je to tak. Veľa z vás nevie, ale kedysi som robil, ja neviem, jak to mám nazvať, content pre starších. Cielil som na takých 20 až 25 ročných chlapov. Hral som rôzne let's play, točil som gameplay, tutoriály. Proste som cielil na staršieho diváka. A vôbec to nefungovalo. To bol ale iný YouTube. V tej dobe ste mohli povedať, čo chcete, robiť si, čo chcete, samozrejme v rámci možností. Ja chcem baviť všetkých. A nefungovalo to. Bohužiaľ, nefungovalo to. Nebol som to ja. Ako som hovoril, ja som bol vždy triedny šašo, robil som sketch, challenge, ale aj tie gameplaye. A povieme si na rovinu, kto nad 20 rokov by to sledoval v tej dobe. Nikto. Možno, že sa našli nejaké výnimky. Zdravím chalani a babi. Čaute. A preto som urobil najväčšiu zmenu. Prešiel som na decko/tínedžerský content. A to sériou GTA 5 stunty. Yo, zdravím všetkých, s vami je vždy pozitívne naladený, ja si myslím, a dneska vás vítam pri nových stuntoch. Asi veľa z vás nevie, ale GTA 5 stunty bola moja prvá detská séria pre detského diváka, pre nižšiu cieľovú skupinu. A je to úplne krásne vidno. Poďme si porovnávať, ako som hovoril predtým a pri stuntoch. Yo, zdravím vás všetkých, s vami Asi Mister. Dneska pokračujeme v Crysis 3. Yo, zdravím všetkých, s vami je vždy pozitívne naladený Asi Mister a dneska vás vítam pri ďalšej časti GTA 5 stunt. Je to podľa mňa dosť veľký rozdiel, ako som sa začal správať. Začal som byť hyperaktívny, vždy pozitívne naladený Asi Mister. Tam to vzniklo a možno, že niektorí z vás ma vtedy začali sledovať. A dám na to krk, že vtedy ste boli mladí. Teraz ste starí boomeri. Vítaj v klube. Kto ma vtedy začal sledovať, čak to už je strašne veľa rokov dozadu, čo som stunty natáčal. A to si než pamätám, mi kolegovia youtuberi hovorili, že čo robíš, ty kokos, čak si hyperaktívny, strašne rýchlo rozprávaš, robíš strašne veľa vecí, strihy, bam, ADHD. Mr. Beast štýl som začal robiť a proste, že kámo, to čo je, však to je úplne, že divné. Pre mňa to nebolo divné, len ja som si našiel svoj štýl videí, ktoré chcem proste robiť. A nebudem klamať, som sa inšpiroval zahraničím, konkrétne to boli Robust Clan, tam bol Kvebelkop, Jelly a Slogoman. Let's
do this! Ale ja som bol tak asi 5% skvebelkopa, lebo stále som sa hambil, keď som niečo hovoril. Stále som nebol taký pojašený. To samozrejme prišlo časom. No a je to tak, niektorí z vás si spomenú, že asi mister, ty si bol kedysi lepší, ty si natáčal stunty. Úplne si sa zmenil. Kámo, ja som sa nezmenil. Ja som stále taký istý. Ty si vyrastol. Bohužiaľ, je to tak. A poviem ti teraz pravdu, strašne rýchlo teraz si začne letieť život. Mne, čo točím videá na YouTube, ja si to pamätám, ako keby to bolo včera. Ono to tak strašne rýchlo preletelo, celé tie rokúce, že to bolo fakt, že šialené. Takže keď ste teraz mladí, užívajte si mladosť, lebo preletí to takto. Verte mi, spomeňte si na moje slova v budúcnosti. A fungovalo to. Zrazu sa moje videá začali dostávať medzi tisíce divákov. Začali ma volať na rôzne youtuberské akcie. Bolo to fakt, že krásne obdobie. Ja som tady hrotil videá. Jak na bežiacom páse, takto som ich sekal, že pa. A ľudia ma začali pozerať. Ja som z toho mal najväčšiu radosť, ktorú mám aj doteraz. Som rád, že teraz aj ty pozeráš toto video. Normálne ma to teší. Ďakujem ti za to, že tu stále so mňou si. Najväčší môj úspech je hlavne GTA 5. Tá hra mi otvorila strašne veľa brán a naozaj tej hre Rockstar Games budem vďačný do konca môjho života. Lebo oni mi zmenili život. Stunty, prvá séria GTA 5 Zombie Apokalypsy, čo je legendárna séria na našej scéne. Bohužiaľ 6, 7, 8, 9 časti dostali copyright, takže budem to musieť nejako opraviť. Stále sa to snažíme. Tento mesiac, čo je august, pridali nový tool, kde môžeš vymazať tie copyrightované veci a nahradiť to inými vecami. Bola tam hudba, boli tam obrázky, takže sorry za to, ja som nevedel, čo je copyright vtedy v tej dobe. Poriadne. Koľko hodín sme sa natrapili na skill testoch, napríklad s Twilerom sme raz robili skill test, ktorý trval 5 hodín. A 5 hodín sme to natáčali. A bol tam aj Johnny a.k.a. Jirka a si pamätám, že proste, že chcem to vzdať. A ja, že kámo, my to musíme urobiť pre ľudí. My proste musíme prejsť ten skill test. Ja nemôžem vydať video, kde neprejdem skill test. Bolo zo pár takých, ale tie mapy boli naozaj pokazené, to sa nedalo dohrať. A my sme v tom skill teste nemali vytunované lowridery a preto sme to nevedeli prejsť. Autor tej mapy to prešiel, ja neviem, za 20-30 minút. A nám to trvalo 5 hodín, lebo sme nemali vytunené tie auta, ale my sme to aj tak prešli. Aj tak sme to tryhardili, lebo to je to, podľa mňa, čo ma najviac vystihuje, je proste tryhard. Tryhard v živote, tryhard na YouTube, tryhard v GTA 5 stuntoch, nikdy sa nevzdávajte, to je moje motto najväčšie. A to radím aj vám, nikdy sa nevzdávajte. Viem, že teraz je to ťažké. Aj pre mňa to bolo ťažké na začiatku, ale nikdy sa nevzdávaj. Nikdy. A ďalšia vec, ktorú vám poradím, možno, že si na to spomeniete, nepadá všetko hneď z neba. Treba na to usilovne pracovať a nikdy sa nevzdávať. Ja viem, že to je klišé, ale tak kámo, ja ti to musím pripomínať, chápeš to? Musím vám to pripomínať. Ale som nejaký ten influencer. Kámo, ja tak neznášam to pomenovanie. Ja som let's player a gameplayer. Jo. Oj. Family friendly YouTube. PewDiePie, most. S tým gameplayom sa zmenil celý YouTube kvôli jednému slovičku. Ja som tiež také slovo povedal v tej dobe a potom TikTok Soyboy Kid to vyreže a nedáva to zmysel. Haha, to video bolo úplne v inom kontexte, ale aj tak je to vtipné. Ospravedlňujem sa z celého svojho srdca, že som toto vyslovil. Prepačte mi to. Ne, vôbec žiadna také. Bola iná doba, vtedy sa to mohol hovoriť, vtedy to YouTube neriešil. Ani nikto to neriešil. Serus Vláďa videos. YouTube sa zmenil a na všetkých videách som mal zrazu žltý dolár. Tie videá v tej dobe nezarábali nejako veľa, ale tak hej, nemusel som chodiť na brigádu počas vysokej školy. Mohol som sa učiť a mohol som točiť videá a zrazu som musel ísť na brigádu. Mal som vtedy 200 000 odoberateľov a zrazu YouTube si povedal: asi mister vráca na brigádu. A ja som si povedal, že OK, není problém. Mne to nerobil problém. Ja som pracoval aj pred YouTubeom. Mal som normálnu prácu, mal som brigády, takže mne to absolútne nevadilo. Veľa YouTuberov, čo vzniklo, tak nikdy nechodili do žiadnej roboty, nikdy nemali inú brigádu a chlapci tu budú mať ťažké v živote, lebo mne to dalo veľa do života. A keď to raz skončí, tak čo budú robiť? V podstate ten problém furt pretrváva od 2017. Nemôžem hovoriť, čo chcem, nemôžem dávať joky, aké chcem, respektíve môžem, ale dostanem žltý dolár, takže nemôžem, chápete to? YouTube je platforma, na ktorej sme a my musíme hrať hru. Ja sa musím prispôsobovať YouTube trendom všetkým, YouTube algoritmu, YouTube čo sa mení, čo môžem hovoriť, čo nemôžem, novým guidelineom, čo teraz je. Teraz som dával video a bám, sme museli to zrezať úplne. Nestratí to vtip, ale už to proste nie je také easy, jak kedysi. Kedysi bol YouTube oveľa ľahší, jak teraz. Oveľa. Vy keď nahrávate videa, vy tam máte 350 000 koloniek, ktoré musíte dať. A ja teraz si musím pamätať, že tam bolo to a tak ďalej. Ale ako hovoríme, YouTube
je YouTube, je to ich platforma a my sme na nej. Chceš natáčať videa? Jasné. Takže hraj ich hru, musíme hrať YouTubeovú hru. Porovnajte si každého jedného YouTubera od roku 2000, ja neviem, 14-15 a aký je teraz. Je to iné. Je to iné, lebo sa musí prispôsobiť. Keď samozrejme nerobí Twitch a tak ďalej a YouTube má iba na to, aby tam dával iba videjka, chápete to? Poviem pravdu, cez koronu bolo najlepšie obdobie pre mňa. Strašne ma vtedy bavilo natáčať extrémne. Bol lockdown, nikde sa nedalo chodiť, všetci sedeli doma, ja som sedel doma a iba som točil videa. Bam, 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 bam. Keď si to tak zoberete, tak najlepšie videá vychádzali počas koronu. Keď sa tak zamyslíte retrospektívne, podľa mňa strašne dobré videá vychádzali. Či už odo mňa, ako napríklad GTA 5 roleplay film, čo je podľa mňa najviac legendárna roleplay séria na našej scéne. Asi jediná, kde bol film. Možno niekto má. Napíš mi, keď točíš GTA 5 roleplay filmy ešte. Napíš mi, kľudne. Niečo vymyslíme. Ale bolo to moje tryhard obdobie. Ja som vydával každý deň video, do toho som ešte streamoval na Facebook. Teraz som sa tak zamýšľal, ešte s Monikou som kecal, že ako som to zvládal. Každý deň vydávať video a ešte aj streamovať. Každý deň. To bolo extrémne náročné, ale nemali sme žiadne rozptýlenie. Nemal som žiadne rozptýlenie. Ísť von, ísť tam, chápete to? Iba YouTube, YouTube, YouTube. Taktiež tesne pred koronou som si našiel Moniku, moju priateľku, čo už nadovšetko najviac milujem. A ona ma vtedy strašne motivovala a motivuje ma aj doteraz. Neviem, či by som dal takedy ten 1 000 000 bez jej podpory. Proste hovorím, to bolo najlepšie obdobie, čo sa týka YouTube. Pre mňa osobne. Áno, neboli akcie, nevideli sme sa tak, jak kedysi. Ja som napríklad akcie YouTubeové miloval, doteraz ich milujem. Škoda, že už žiadne nie sú, teraz sú nejaké, že TikTok akcie, ale ne, Braško, ne. To je keby, že porovnávate, že YouTube je, ja neviem, BMW M5 Club Sport a TikTok je Sangyong Muso. Vidíte ten rozdiel? Je tam rozdiel. Takže tak, korona bolo na content najlepšie obdobie a chýba mi to. Nechcel by som už lockdown, to určite, že nie, ale chýba mi ten niečo nové vymyslieť, niečo nové takéto mať, chápete to? Lebo vtedy vyšiel GTA RPčko, roleplay, proste to bola nová vec a bol som jeden z prvých, ktorý to sem dotiahol na Slovensko. A ako vždy som to dotiahol svojim zvláštnym štýlom, takže som natočil mega, podľa mňa dobrý film, na ktorý budem pamätať do konca života, lebo to je fakt legendárna séria. Tých 50 ľudí ukočírovať a rozkazovať im, čo majú robiť, to bolo fakt ťažké. Takže ďakujem starému vedeniu Renegateu, že mi vtedy s tým pomáhali a dopadlo to dobre. Vždy som mal napísaný scenár, že kto čo bude hovoriť. Inšpirovali sme sa Mafiou, Krstným otcom, proste takými gangsterskými, mafiánskymi filmami a podľa mňa fakt, ako hovorím, už to hovorím 10. krát, vznikla fakt dobrá séria. Fakt dobrá. Ešte raz ďakujem vám z celého srdca, že sme dali 1 000 000 odoberateľov. Fakt si to neskutočne vážim. Stále husia koža, ty kokos. Extrém. Detský sen sa mi proste splnil. Som šťastný. Som fakt šťastný. Ale nič to nemení. Nekončíme, žiadne také. Teraz v septembri idem preč. Na dosť veľa dní. Ale samozrejme, nemôžem ťa nehať bez videok. Chápeš to? Mám pretočené videjka, takže videjka budú vychádzať. Aby si mal čo pozerať. Takže ešte raz, ďakujem ti z celého srdca, že si sledoval toto video. A že sme si tak pokecali. Keď máš niečo na srdci, napíš to dole do komentárov. Som asi jediný youtuber, ktorý to čítal, lebo ho to baví. Hlavne keď serem doma. Vždy si otvorím komentáre, vždy ich čítam, chápeš to? Hej. Ďakujem ti ešte raz, kámo, kamarátka. Je to krásne a stále nemôžem tomu uveriť, že mám 1 000 000. Ďakujem. Z celého srdca. Ďakujem.